Zdravím, moje meno je Martin Česnek a som študentom mechatroniky u nás na Strednej priemyselnej škole technickej v Trnave. S mojimi kolegami elektrotechnikmi sme si pre vás pripravili projekt. Projekt je vlastne model pračky. Teraz si ukážeme rozvodnú skrinku k nášmu projektu. V rozvodnej skrinke sa nachádza kombinovaný istič s prúdovým chráničom, 3 stykače, relé a programovateľné relé. Teraz si ukážeme náš model pračky, ktorý nám bude teda simulovať pranie. Najprv si zapneme pračku a teraz spustíme program prania. Momentálne sa nám do pračky napúšťa voda. Každý z týchto programov tuto bude signalizovaný po dobu 10 sekúnd. Teraz sa nám momentálne ohrieva voda, neskôr sa presunie do bubna. Po spomínanom ohriatí vody sa presunula teda voda do bubna, kde sa teraz následne perú veci. Teraz prebieha momentálne vypúšťanie vody, znova sa nám potom zasvieti zelená v motore bubna, ktorá bude signalizovať žmýchanie. Teraz signalizujeme teda žmýchanie, po ukončení žmýchania a po konci programu nám začne zvoniť bzučák. Aby nám tu bzučák nezvonil neviem koľko, stlačíme emergency stop. Ďakujeme vám za pozornosť, dúfame, že sa vám projekt ľúbil. Ak áno, dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Ďakujeme.